Už dlho naši tajní hostia dostávajú rovnaký potlesk. Podľa toho sa, Michal, orientovať nemôžeš. A ja sa preto pýtam, že či tajný host prišiel sám dnes k nám. Dobre sa orientuješ, hej. Krásne. Áno. Zábavný priemysel? Zábavný. Super. Žena? Nie, žena. Chlap? Chlap. Máme ho. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.